Áno, ľudia, ako ste si už mohli dneska všimnúť, mám tu iba jednu hlavu, nemám ostatné časti tela. A o tomto v tejto hre ide, že musíme nájsť všetky časti svojho tela. Čiže začíname hlavou a potom musíme už nájsť proste všetko, čo k telu patrí. Čiže ruky, telo, nohy a tak ďalej. Dobre, ale nemusíme nájsť svoje, ale môžeme nájsť aj iné. Dobre, to si nevšímate. Ideme ju otlačiť do vody. Máme ju vo vode a ideme hľadať. Dobre, snad moje telo nebude, snad moje časti tela nebudú v ohni. Nie, našťastie nie. Dúfam, že mi niekto niečo nepokradol. Dobre. Čo sa blíži, ako som si mohol všimnúť. Asi nejaké, neviem čo to je. Ale za chvíľku sa to bude blížiť. Dobre. Máme tu hneď všetko. Aha, toto je moja ruka. Dobre, mám ruku, ale nohu si dám preč. Nohu dám preč a ideme na to. Čiže mám svoju prvú ruku. OK, ideme hľadať ešte ostatné. Neviem, čo je to. To není moje. Dobre, nič. By som mohol niekomu ukradnúť. Ale nie, ja som tu od toho, aby som tu hľadal svoje časti tela. Nie, to není moje. V citkuse není moje telo. Nie, není. Dobre. Samozrejme, ja som na druhom účte, lebo proste, no, to je jedno, ale mi tam zabloklo niečo. Mi tam dali účet na týždeň, neviem za čo, ale písal som už na podporu. Dobre. Nič, žiadne časti tela tu nie sú. Fíha, snad to tu nebude kde veľa, ale hore čo vidím, ideme preskákať tento ľahučký parkour a tam asi bude moja noha pravdepodobne. Ukáž. Nie, není to moja noha. A tam je v diaľke moja noha. Teraz sme sa mohli dobre pozrieť, či v iglu není moja noha, ale akože nie. Čiže idem na to. A toto je asi moja noha však? Nie. Je to moja noha? Nie, není. Dobre, ľudia. Snad tá noha nebude nejako ďaleko, lebo nechcem tu zase byť tak dlho. Ale nie, ja tu budem dlho, to je jedno, dovtedy, dokým neskončí táto hra, dokým nenájdem všetky časti svojho tela. Tu máme také občerstvenie. Dobre. Ja už som na svoju nohu. Ježiš, čo tu má za nohu? Dobre. Ježiš, kde mám všetky časti svojho tela? A tam dačo vidím modré, to ku mne pasuje. Snad mi to nikto neukradne. Dobre. Aha, vidím. Poď mi. Rýchlo, poď. To je moje telo. Ukáž, to je moje telo. Dobre, máme telo. Super. A ešte jednu ruku a obidve nohy. Nájsť a to bude hotovo. Idem trošku v diaľke popozerať, či to tu nikde nie... No, aha, tu je dáka dedinka. Takže túto môže byť. Nie, to nie je moje, skúsim túto. Tie časti môžu byť fakt úplne hoci kde. Môžu byť tie časti tela. Napríklad aj v tomto dome veľkom môžu byť niektoré časti tela moje. Tsunami sa blíži, tak ideme rýchlo hore, aby ma tá tsunami nezobrala. Ale škoda, že ešte nemám nohy, lebo to sa ťažko chodí. No, že by som si zobral túto. Ne, nejdem si brať. Dobre. Ja nechcem svoje, ja nechcem ostatné časti tela, tak. Alebo ja si proste chcem nájsť svoje, lebo to ku mne patrí proste.
Tuto nič není, skúsime na kameň. Tuto nič není. Pravdepodobne. Však. A tu som videl takú nohu, hádam to nebude, možno to bude moja. Ideme kúknúť do domu. Ukáž. Tu sú nejaké nohy. Dobre. Hádam nebude vadiť, keby som si zobral svoju. Neviem, asi hej. Ne, to není moje. Nie, tu nič není asi moje. Dobre, ani rukou tie dvere nemôžem otlačiť. Je to akože veľmi smutné. A tu žiadne časti tela nie sú. Tak v dome, tak ideme ďalej, no. Tak potom to nič. Potom nič už tým pádom. Opa. Dobre. Prečo sú dvere otvorené? Zatvoriť. Ani nemôžem zatvoriť. Lebo som úplne... tu je noha, berem. Sice není moja, ale ani to nepasuje. Ale nájdeme to. Určite niekde v diaľke to bude, podľa mňa. Pravdepodobne áno. Ľudia, napíšte mi do komentárov, že či som slepý alebo nie. A že či ste vy nevideli moje časti tela. Ale ja si to budem musieť dať dole. Bohužiaľ. Dobre. Pod vodou nič není? Asi nie. Dobre. Ľudia, asi toto videjko asi bude na dlho. Ja si zoberiem aj iné časti tela, hej. Lebo je to úplne ťažké táto hra. Schválne si to skúste vy túto hru. Máte odkaz v popisku. On mi to teraz ukradol. Čiže... On mi to teraz ukradol. Asi. Ale neviem, kde už asi išiel. Neviem, kde asi už išiel, ale... Pravdepodobne... On mi vlastne niekde ukradol a teraz neviem, kde je. Neviem, kde je, ale možno nájdem svoje časti tela. Neviem. Dobre, odteraz ľudia už si budeme brať iné časti tela, čiže toto mám druhú ruku. A potom si tiež niečo ukradnem. Pravdepodobne. Idem hľadať ďalšie časti tela a tam vidím ruky aj nohy. Nie, ja potrebujem ruku. Aj nohu. Aha, nie, to je ruka. To je ruka, ale tu je noha. Čo, to kto robí? Hej, ona mi všetko ukradne. Ona má taser. Kde mám ruku? Ona má moju ruku. Hej. Hej, no tak ja zdrhám. Hej, ona mi všetko ukradne. Jau. Tak toto je už fakt. Škašľam na ňu. Mám aspoň túto ruku a už. Ona toto robí všetkým asi. Ja zdrhám od nej. Prečo som sa pripojil na tento server? Dobre, ona ma tu trolí normálne. Rýchlo zdrhám, rýchlo. Ale prečo tu sú len furt ruky? Ja chcem už aj nohy mať. Prečo? Ja nemám už... Ona mi ukradla nohu. Či? Nie. Hej, ona mi ukradla nohu. Už mám iba ruky teraz. Ani nie svoje. Ruku mi od toto. A mám 2 nohy. Yes? Dobre, 1. No tak, nie. Takže mám aspoň túto. Aspoň niečo. Čiže ešte musím nájsť druhú nohu.
Alebo proste, no tak, hej. Druhú nohu. A musím si dať pozor na takú jednu, no proste, hráčku, lebo ona mi ublížila, ona mi ukradla všetky. A neviem, či to nie je tam tá zadu. Idem radšej rýchlo zdrá, skriem sa, rýchlo a zdrá, prebehni. Rýchlo. Hľadám ešte jednu nohu, prosím, kde je? Tam vidím dačo. Mám tu dve nohy. Toto je telo asi. Ale toto je noha. Dobre? Mám to. Dobre ľudia, dostal som tu ocenenie Collect All Body Parts. Čiže ľudia, akože toto bolo veľmi nadlho. Vôbec neviem, koľko minút má toto video. Veľmi je to toho veľa. Čiže mám všetky časti svoje tela aspoň. A to je už asi všetko. Potom, ak chcete druhý diel, tak dajte tu aspoň niekoľko... Čo? Zase? Zdrhám rýchlo. Ne, ona mi ich ukradla, to je tá. Rýchlo. Už nemám jednu nohu, no. Vidíte? Toto je on. Aj takýto zlí hráči vedia byť v tejto hre. Čiže... Ježiš, nie. Čo zase? No a čo? Mne je to jedno. Ty jeden. On mi ju chce potknúť. Jeden. Dobre, ja ti ju dám, ty. Oj, môže. Dal som ti ju, no. Dobre. Čo robíš? Dobre. Ľudia, už je asi na čase, aby som ukončil toto video. Lebo oni mi tu obližujú. Ona mi... Ne. Čo? Rýchlo, zdraj. Rýchlo. Ne. Dobre, ľudia, ja s vami lúčim a čau. Odkaz na hru máte v popisku, ale ak si ju chcete zahrať, no tak si dávajte pozor na takýchto, ok? Ona mi ukradla telo, toto je moje telo. Všetko mi ukradla, už mám iba nohu a hlavu. No už nemám ani jasnú nohu, už mi ľudia asi ukradnú. Dobre ľudia, čas, aby sme ukončili toto video. Čaute.